a my budeme tlieskať napríklad aj Michalovi Hudákovi. Vyšťup, dobrý večer! Ďalší mládenec, Maroš Kramár. Dobrý večer! Aj Ferry Jong je dnes iný. A Marcel, ako to tebe pristane. A moja cez Meharové. Ďakujem. Vy ste ma nepočuli, ale začal som takým veľmi trapným rímom, že kde sa šíbe, ale vidím, že už od začiatku to prichádza. Kompletka, tak hlavne si obklopený vajcami, čo čakáš?